Prvý lietajúci kalašníkov a myslíme si, že sa už nevynorí, tak bude asi aj posledný. To nevadí. Nevadí. Posledný Nervy. záver. Rozlúčka. Dovidenia. Dovidenia. Oj. Pozdravujeme rodinných príslušníkov, pána Kalašníkova. Slza v oku a letí. Na 2 kusy, to je ono. Fú. Tak to hej. Ja keď si nezatleskám. Myslím, že Fico trošku plače. Že mu je ľúto, že takto skončí. Choď Fica. Tak ideme hodiť Fica. Nahráva to, hej? Dobre. Posledné rozlúčenie. Kravatou. To stojí za to. Kravata úžasná. Ešte sem pre novinárov, áno. poprosím jednu. Počkaj, musím pre novinárov. novinárov zabrať. Okidoki. To je a to je pravda. Chcem vám oznámiť, že otváram druhý pilier. Asi 350 krát v roku. Áno. Áno. Hod. Krásne, kravata letí. Paráda. Tak to je. Za 10 bodov. Ajde, posledný súťažiaci. Pani Kozmonaut Béla. Kozmonaut, ako sa patrí. Snahe utúžiť slovensko-maďarské vzťahy a ideme Pardon. Rýchlo. 150 rokov. Poď teraz, 3, 4. Poď. Haď. Áno. Áno, krásne. Béla. A záchranári už idú po našich súťažiacich. Potápať ťahu nosí súťažiaci. Krásny koniec Krúpel festu.